si rybka, pláva vo vode, pri udici sedí, rybár v pohode. Piatok 29. mája usporiadal Slovenský rybársky zväz v Liptovskom Mikuláši pre mladých rybárov miestnej organizácie na rybníku okoličnej športovú súťaž o Zlatý bliskáč. Keďže je Medzinárodný deň detí, musím podotknúť, že tento pretek robíme už niekoľko rokov za sebou k tomuto dňu. Chytajú malé rybky, ako sú beličky, po prípade ostrížikov. Samozrejme môžu chytať aj na ťažko, kedy môžu chytiť aj nejakého kapríka. V piatok na kapríka títo mládenci šťastie nemali, ale z minulosti sa už mali čím pochváliť. Aký najväčší úlovok si mal doposiaľ? Kapra 6-kilového. Kapra, tak 58 cm. Struh 33 cm. Kapra 3-kilového. Nič. Malú rybku. Ja chytám druhý rok a jedna rybka. Také 4 kg a tak 50 cm 60. Mladým liptákom sa v okoličnom darilo aj napriek čoraz viac sa rozrastajúcej tráve v jazere. Súťaž o Zlatý bliskáč vyhral Matej Kortoš výlovom o hmotnosti 0,94 kg. Druhý bol Filip Dudis a tretí Martin Javorka. Ako nám povedal predseda mestskej organizácie v Liptovskom Mikuláši Jan Čáni, pretože mali deti svoj sviatok, ocenení boli všetci. Bolo len samozrejmosťou, že to boli rybárske pomôcky rôzneho druhu. Je potešiteľné, že v takýto slnečný deň deti netrávili popoludne za svojimi počítačmi, ale ho strávili v lone krásnej liptovskej prírody. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.